ještě k Rence, prosím. Pošlo? Dobré? Vážení prítomní, dovolte mi privítať vás na regionálnych spomienkových oslavách 75. výročia Slovenského národného povstania, ktoré organizujú obec Makov, Žilinský samosprávny kraj a Slovenský zväz protifašistických bojovníkov oblastný výbor Žilina. Vážení k všetkým bojovníkom proti fašizmu a k účastníkom Slovenského národného povstania sa tu pri pamätníku 1. Československej partizánskej brigády Jana Žižku, veliteľom ktorej bol nadporučík Janko Ušiak, spoločne stretávame a pripomíname si skutočnosť, že sloboda je jednou z najvyšších hodnot v živote človeka. Práve vďaka presvedčeniu odvahy našich dedov a otcov môžeme tu dnes spoločne stať a uctiť si 75. výročie protifašistického odboja na Slovensku. Čest ich pamiatke. Dovolte mi, aby som vyhlásil rozhodnutie Slovenskej zväzu protifašistických bojovníkov o ocenení k 75. výročiu Slovenského národného povstania. Za organizovanie a podporu aktivít Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov pri zachovávaní pamäti a tradície boja proti fašizmu sa udeľuje čestné uznanie Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov obci Makov a Veľkej Karlovice. Pamätný list Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov za spoluprácu pri zachovaní pamäti a tradície proti fašizmu sa udeľuje oblastní organizácie Českého zväzu bojovníku za slobodu Ostrava. Prosím pána predsedu a vystupujem. Oblastní výboru Českého zväzu bojovníku Valašské Medzilície. Jednota Československej legionárskej Ostrava 1. Čest památce hrdinů a partizánů Slovenského národního povstání. Ať nadále žije bratrství mezi Čechy a Slováky. Děkuji za pozornost. Je potrebné vážit si historii svojho národa. Slovenské národné povstanie bolo najvýznamnejším revolučným vystúpením Slovákov v doterajšej histórii. Sme zaviazaní neskonalou spomienkou a vďakou všetkým tým, ktorí sa rozhodli brániť svoju vlast pred nacistickými okupantmi a neváhali obetovať v tomto boji svoje životy.